A zda najväčším zadosťučinením v práci doktorov sú vyliečení pacienti. Dve doktorky z UNLP získali za roky tvrdej práce aj prestížne ocenenie a zaradili sa medzi top lekárov Slovenska. Jednou z top lekárok tohto roka je Terézia Rosenbergerová, detská psychiatrička z prvej psychiatrickej kliniky UNLP a lekárskej fakulty UPJŠ Košice, a to v kategórii detská psychiatria. Ako hlavná odborníčka ministerstva zdravotníctva pomohla presadiť vytvorenie lôžok v nemocniciach pre detských a adolescentných pacientov. Lôžok máme veľmi málo. Máme na Slovensku približne 1 200 000 detí a máme okolo stovky plus minus lôžok pre všetky tieto deti. Pacientov je strašne veľa a denne pribúdajú. Na východnom Slovensku sú podľa slov lekárky len 3 detské psychiatričky na plný úväzok, čo je žalostne málo. Aj keď má pani Rosenbergerová práce vyše hlavy, nemenila by. A najväčším zadosťučinením je pre ňu to, keď sa pacienti rozhodnú vyhľadať pomoc práve u nej. Aj keď počúvam od kolegov, že to nie je možné každý deň vyšetriť také množstvo. Ak by tí ľudia boli nespokojní, tak neprídu. To nie je len o tom, že nemajú kam ísť. Takže myslím si, že aj to, že ľudia prídu. Druhou ocenenou lekárkou sa stala Elena Adamkovičová z kliniky infektológie a cestovnej medicíny UNLP a lekárskej fakulty UPJŠ Košice. Cenu získala v kategórii tropická medicína. Je to taký veľmi príjemný pocit pre človeka, také zadosťučinenie za vlastne tie roky jednak toho štúdia a jednak aj tej práce na boisku. Ale viete, naša práca nie je o popularite, naša práca je o profesionalite a o toto vlastne v prvom rade ide. Tropické medicíne sa venuje už 25 rokov a aj keď pracovné podmienky nie sú častokrát ideálne, dobrý pocit na konci pracovného dňa, že niekomu pomohla, je o mnoho silnejší. To povolanie ja osobne som si vybrala už dávno predtým, ako som nastúpila na vysokú školu, čiže pre mňa to je a ostáva naďalej vlastne takým tým mojim vnútorným nastavením, že človek pomáha ľuďom a vidím v tom vlastne zmysel tej možno aj svojej existencie. Lekárky do ankety nominovala samotná nemocnica. Veľmi radi, že sa v rámci celého Slovenska umiestnili tak, ako sa umiestnili. Cieľom projektu je vyzdvihnúť úspechy lekárov, o ktorých sa nevždy hovorí, a to najmä v dnešnej dobe. Projekt chce ukázať, že aj na Slovensku sú špičkoví lekári. Barbora Šalžian, Telke.